jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Už v piatok to bude pri Redute vrčať a voňať po benzíne. Malé námestie zaplnia historické skútre zo Slovenska, ale i zahraničia. Bude sa tretíkrát na Slovensku poriadať medzinárodný zraz historických skútrov. Budú účastníci zo 4 štátov toho roku, to znamená zo Slovenska, z Čiech, z Poľska, z Maďarska. Milovníkov histórie za posledné roky pribudlo. Jednostopovým vozidlám prichádza na chuť čoraz väčšie množstvo ľudí a nielen tých skôr narodených. Najmä už sa to teraz doplňa aj mladšou generáciou, takže je dosť veľký záujem. Aj toho roku sa dosť ľudí prihlásilo, že počítame, že bude slušná účasť. No a myslím, že každý bude mať pekný zážitok z účastníkov. A nielen majitelia dvojkolesových deduškov zažijú niečo pekné, ale aj laická verejnosť. Tá sa koncom pracovného týždňa ocitne v minulom čase. To budú všetko veteráni, ktoré sa vyrábali v 60. rokoch minulého storočia, ešte za bývalého Československa. No a v podstate už majú zhruba 60 rokov. No, niektoré sú pôvodne, niektoré už sú renovované, tí účastníci nejak udržujú to v tom pojazdnom stave. Medzinárodné stretnutie veteránov potrvá 3 dni. Konkrétny deň, kedy budete môcť obdivovať vrčiace motocykle, je 9. jún do poludnia. Pozývame priaznivcov, nech sa prídu pozrieť na tú históriu motocyklovú. Konkrétne tu na tomto mieste, kde sme pri Redute, budú veterány vystavené zhruba od tej 10. do tej 12. 13. hodiny. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou.